Október je mesiac úcty k starším. V samosprávach pripravujú pre seniorov rôzne podujatia. Tentokrát vo Mšení stavili na divadelné predstavenie a venovali ho všetkým seniorom. Vás všetkých srdečne vítam na dnešnom divadelnom predstavení, ktoré zorganizovala pre vás naša obec pri príležitosti mesiaca úcty k starším. Vítam medzi nami aj našich milých hostí, ktorí budú dnes toto predstavenie pre vás hrať. Ja som veľmi rád, že ste prijali toto naše pozvanie, pretože si myslím, že si skutočne zaslúžite našu pozornosť a náš obdiv. Stalo sa už peknou tradíciou u nás v obci, že naša obec každoročne pri príležitosti mesiaca úcty starším pripravuje pre svojich seniorov, pre starších občanov nejaké podujatie a tejto tradícii sme chceli zostať verní aj naďalej a nadviazať na ňu. Je pravdou, že po viac ako dvoch rokoch nestretávania sa sme teda nemohli nič takéto urobiť, ale teraz už môžeme konečne bez akýchkoľvek obmedzení slobodne sa stretnúť a spoločne si užiť tieto príjemné chvíle. Ja by som nechcel dlho rozprávať, ale jednu vec musím ešte povedať, a to vysloviť vám, našim starším občanom, obrovskú vďaku za to všetko, čo ste pre našu spoločnosť, pre našu obec, pre mladšie generácie, ale aj pre svoje rodiny a pre svojich blízkych vykonali. Patrí vám za to môj obrovský obdiv, uznanie a úprimná vďaka. Ja vám zo srdca prajem, aby sa vám v jeseni vášho života darilo, aby ste boli hlavne zdraví, šťastní, spokojní, plní životného optimizmu a tešili sa z každého prežitého dňa v kruhu svojich najbližších a známych. Naše divadlo má 20 rokov a hrali sme tu 4 krát. V poslednom čase je to častejšie, čo sa veľmi teším. Dosiaľ sme u vás odohrali Ženský zákon, možno si ešte niektorí pamätáte, bolo to ešte pred pandémiou, Bábku, a v tomto roku to bolo Žabiatko pre deti. To ste pravdepodobne nevideli, lebo to bolo v spolupráci so školou, takže to sme hrali pre detičky v telocvični. A dnes vám zahráme komédiu Molierovú Lakomec, tak ako ju hrával azda Molière v časoch, keď kočoval po Francúzsku. Vidíte, že aj tá scéna tak trošku evokuje možno tie vozy, na ktorých sa herci presúvali po krajine. Ja som veľmi rada, že obec zvolila takúto formu oslavy mesiaca úcty k starším, že vám prináša divadlo, pretože naozaj tie posledné dva roky boli veľmi smutné, že sme nemohli sa stretávať s našimi divákmi a som veľmi rada, že sa to postupne mení a že sme tu a že myslím si, že vaša generácia je presne tá, ktorá do divadla chodila azda najviac a že to je azda tá správna forma, ako vám poďakovať a nájsť si k vám opäť takto cestu a stretnúť sa s vami. Veriť s jedným tajomstvom. Čo mi chceš povedať, bratček? Rada ťa vypočujem. Veľa vecí v jednom slove. Ľúbim. Ty ľúbiš? Áno, ľúbim, ale viem, že sa nemáme viazať s ľubmi bez súhlasu tých, čo nás priviedli na svet. A už si sa tej, ktorú miluješ, zaviazala s ľubom Klean? Ešte nie, Eliza, ale som rozhodnutý, že to urobím. A prosím ťa, sestrička, nesnaž sa ma od toho odhovoriť. Daj som taká, bratček. Aj okolo sú náš peruňa, čo je dostaj pchános do mojich vecí. Odrojna jedného hrnu svého, ktorého prekliate oči v jednom kuse striehlo na každému
môj krop a premýšľa len nad tým, že ako ma oškrbať. Pane, ako by vás mohol niekto oškrbať? Veď všetko zamykáte a vodne v noci strážite. Ty chobuť! Zamykám a strážu, ako sa mi páči! Zmizni! Počkaj. Zmizni! Ale počkaj. Šidio. Padol do oka. Nie, ale veľa sme sa o vás zofárali. Nezabudla som jej porozprávať všetko o vašej figúre. A nezabudla by nachváliť všetky vaše prednosti. Rozina, Rozinka moja, dobre si urobila. Pane, mám na vás malú prosbičku. Mám na krku menšiu dlžobu. A keby ste preukázali trošku dobrej vôle, iste by som s vašou pomocou súd vyhrala. Nie, to ma veľmi teší. Zbaviť sa tej dlžoby je pre mňa nesmierne dôležitá maminka podpôrka, ktorý mi pomohla z kaše. Neviete si, aby ste videli, s akým nadšením ma počúvala, keď som ju o vás rozprávala. Ona sa už nevie dočkať, keď bude ruka v rukáve. Ruka, to je uprozina moja drahá. Na večné veky, na večné veky prisahám, ako tu stojím. Na večné veky budem tvojim dožiť. A prosím vás, pána Stavol, poskynite mi malú podpôrku. Ja teraz musím ísť podpísať zo pár súrnych listov. Keď som nebola... Ale volajú ma, počuť, ahoj, ja už bežím, už som tam. Daj ťa stiso, aby ťa čerti vzali bez lakomy. Dajmo som dorážala. Odola už grlož. A just to tak nenechám. Je tu ešte druhá strana. A nech sa prepadne ma vy odtiaľ, čo si nekladne. Jeden vraví, že si dávate tlačiť osobité kalendáre. Čo? S dvojnásobným počtom pôstnych dní. Je to možné? Si týdne nedali žrať sluhom. A druhý vraví, že vraj si dali žalobu na podsusedovú mačku, lebo vám vraj zožrala kuriliček baranieho stehna. A tretí pán Arpagov vraví, že vás v noci videl, ako vlastným koňom kradnete ovoz. Je to... My vám nikto inak nepovie ako lakomec, skupaň, skarenáho, rastajná... Ty zomu, a ty si odroň, táhaj, a jeden ničovník a praca pre susedovú mačku. Celého barana mi zožrala, nechá ale pravý roh. Zmysli, a nekradne seno, koňom po sebor dobrý. Ovoz, za zvolu tačie do schrúbkavy, po cestu zazrať, ty jaké ťažky. Peniaze! Áno! A keď mi ich hneď nevráčiš, tak ťa dám na kostolnú vešu zalesiť za uši! No, dobre, tak priateľko, ak sa nám priznáte sám, ani vlas na hlave sa vám neskryví. Čo? Nebojte sa neznámym páchateľom, dnes boli odsúzené peniaze a je vylúčené, aby ste o tej krádeži nevedeli. A tu je príležitosť, aby som sa na pánovi správcovi vyhrušil. Odkedy prišiel do domu, pán vidí len jeho. To si dobre vieš. Áááá, pane! Čo je? Čo je? Ja už viem, kto vám ukradol vaše peniaze. Kto? No? Kto? No kto? Bol to váš milý pán správca. Čo? Tak. Môž... A prvod sa ti pálil. Pálil. Ten, ktorému som vždy tak slepo veril. Ten, myslím, že ten vás okradol. Oh, Bože, dobrý, ale... Počkaj, ty si ho videl. Motať sa okolo toho miesta, kde som si ukryl peniaze. No, videl? Áno. A kde boli tie peniaze? Tam v záhrade. No, presne tam som ho videl. A čo boli tie peniaze? No, presne to som videl. V trúhličke v záhrade. To je strašné. Počkaj. Aká bola tá trúhlička? Ja by sme vedeli, že
či to bola tá... Aha, to tak ona vyzerala ako... Ako truhlička. No, ja ho zamierala. No, dobre, opíšte na to. Opíšte na to bližšie trošku. Ja, ona to bola taká... Taká veľká... Veľká, no tak dofala. Opa, potom to by hodla. To už to nebola moja pán komisár, lebo tá moja tá bola malička. No, ja bola malá. Malá bola, malá, ale veľká. Malá, ale veľká. Dobre, a akú mala farbu? Nebola červená. Taká. Nie, presne taká bola. Malá, veľká, hnedá a v záhrade. No to je strašné, to bola ona. No. Aby som sa vám v mene svojho, ale v mene nás, všetkých prítomných, veľmi pekne poďakoval za nádherné predstavenie a poprial vám do ďalších rokov a do ďalších dní, mesiacov hlavne veľa zdravia, veľa úspechov v osobnom, ale aj v pracovnom živote. A dúfam, že sa niekedy v budúcnosti ešte stretneme takto a že sa budeme môcť spoločne zabaviť. Príjmite odo mňa taký menší dar ako spomienku na to, že ste boli u nás pomšení. Ja by som povedal na pani riaditeľke a ona bude vás rozdeliť. Takže sa vám páči a spomínajte na nás dobre. Ďakujem. Ako sa vám páčilo predstavenie? Dobrí boli, fakt boli dobrí na úrovni. Úroveň pekná, dobre to bolo, páčilo sa mi to. No, som rada, keby to bolo častejšie. Super to bolo, dobre sme sa zabavili, zasmiali, taký elán do života to dalo podľa mňa. Dobre, pekné bolo. A ste sa zasmiali? Áno, áno, pohoda. Veľmi pekné. Veľmi pekné. Čo najviac? No, ten hlavný predstaviteľ, Lakomec. Poznáte vo vašom okolí nejakého takého lakomca? Áno, našiel by sa ich pár. Určite. To sa mi páčilo, jasne, to bolo perfektné. No, ale ja som rozmýšľala nad tým lakomcom. Že... My každoročne sa snažíme pre našich starších občanov pripraviť niečo nové alebo nejaké takéto podujatie, ktoré by ich zaujalo. Niekedy ideme s nimi na výlet, niekedy ideme na nejaké pútnické miesto, inokedy zasa pre nich organizujeme nejaký koncert. Tentokrát sme sa rozhodli pre divadlo, vychádzali sme z toho, že to bude pre nich nejaká zábava, nejaké potešenie po viac ako 2 rokoch, čo sme sa nemohli stretať. No a myslím si, že to splnilo svoj účel. Boli milo prekvapení, ja takisto výkonom našich hostí, našich hercov. Určite vás aj potešilo, že prišlo veľa seniorov a teda prišli sa potešiť s vami. Áno, určite. Ja som rád, že prijali naše pozvanie teda, a že prišli na toto podujatie a dúfam alebo verím, že odchádzajú spokojní a plní zážitkov do svojich domovov. Ako som už povedal, určite si toto zaslúžia, pretože za tie roky svojho plodného života, čo odvedli pre našu celú spoločnosť, ale aj pre obec, pre mladé generácie, tak si zasluhujú náš obrovský obdiv, uznanie a úprimnú vďaku.